Tu, milí priatelia, vidíme, že toto je veľká generálka. Generálka toho, ako takéto americko-liberálne voľby budú zmanipulované opätovne v predčasných alebo v riadnych parlamentných voľbách. Toto bol len veľký test. Veľký test opäť, čo národ dovolí, čo národ opäť poukáže a čo opäť národ povolí týmto, týmto špinavcom. A tu sa ukazuje, že tieto voľby budú len veľkou a boli teda veľkou prípravou a generálkou na to, čo bude nasledovať. Že sa to vôbec dá. Že vôbec sa dá zmanipulovať takto voľby v živom prenose. Že my si vlastne počty nastavíme ako chceme, dopredu vieme výsledky, a zadáme zadanie do esetiku, predsa do liberálno-progresívno-židovskej komunity, ktorá e, takýmto spôsobom zauraduje, ako viete, Jachime, hoď ho do stroje, tak, jak bol ten e, kód, kedy zadal, že vlastne vygeneroval mu budúcnosť na e, ďalších 25 rokov dopredu a podľa toho sa riadil každý deň, tak toto isté je Jachime, hoď ho do stroje. Takže ja by som mohol teraz povedať, Borise, Borise, hoď ho do stroje. Hoďte ho do stroje, ať ho to tam zmele. No, takže toto, milí priatelia, bude výsledok, že tieto voľby boli len generálkou veľkej premiéry, ktorá bude nasledovať v parlamentných a predčasných voľbách, ja si osobne myslím, že len v riadnych parlamentných, a tam sa ukáže, že progresívci si naprogramujú, čo chcú, liberáli, slnečkári, zhulenci a títo všetci darmožrači si naplánujú, čo chcú a pomery sa rozhodia de facto obdobne ako teraz. To znamená, progresívci, hore, Olano sa udrží, koalícia súčasná nejako to proste porozhádzuje, a progresívci, liberáli, SASK, títo všetci proste liberálne dúhové znože, ja ich volám dneska už dúhoví, dúhovičkoví, nohavičkoví, títo ľudia si to nastavia a vyflusnú si to z papiera ako len chcú. Toto slovenský národ dovolí a toto Slováci tolerujú. Potom sa teda nečudujte, že tu máme taký bordel a také sračky, do ktorých stúpame dennodenne. Nečudujte sa, milí priatelia, že toto na Slovensku je realita. To je krutá realita, s ktorou vy, žiaľ Bohu, nič nerobíte. A preto si to každý jeden ocerie a musí otrpieť. Pokiaľ sa nerozhodnete inak. Majte sa.